Ahoj, to som ja, Paťo. No a od včera funguje na našom webe nové vyhľadávanie, na ktoré sa dostaneš cez našu homepage. Do vyhľadávania stačí napísať konkrétny kopec, pohorie, okres alebo východiskový bod. Ja skúsim napríklad Tatry. No a na podstránke vyhľadávania ti zobrazíme mapu spoločne so všetkými trasami, ktoré vyhovujú tvojmu vyhľadávaniu. Pri jednotlivých trasách nájdeš užitočné informácie, ako je dĺžka, čas, stúpanie, náročnosť. Taktiež sa vieš odtiaľto prekliknúť na detail trasy. Trasu vieš pridať medzi svoje obľúbené. No a pokiaľ máš zapnutú aktuálnu polohu, tak vidíš aj vzdialenosť trasy od nej. Celé je to pekne prepojené, takže ak klikneš na nejakú trasu zo zoznamu, tá sa ti zobrazí na mape. A naopak, ak klikneš na nejakú trasu z mapy, tá sa ti zobrazí v zozname. Postupne budeme do tohto vyhľadávania pridávať ďalšie funkcie, takže budeme radi, ak teraz pôjdeš na hikemates.com a toto vyhľadávanie nám pomôžeš otestovať. Akýkoľvek feedback, prípadne návrhy, nápady, ako toto vyhľadávanie zlepšiť, mi môžeš napísať na mail paťo@hikemates.com. No a nezabudni na naše členské s poistením na celý rok, ktoré si môžeš taktiež kúpiť na našom webe. Čau.